by som predstavil ďalšieho ročníka, tým je obeť ďalšieho teróru na Slovensku, zápasníckeho kráľa pána Oskara Dobrovodského, ktorý si zakúpil domček v Malackách v dobrej viere, že ho môže pokojne užívať. Žiaľ, mestský úrad a 40 asociálov mu urobili zo života peklo a nikto mu nevie v tomto štáte pomôcť. Nech sa páči, pán Oskar Dobrovodský. Dobrý, zdravím vás. Ináč prvý raz takto vystupujem, takže nemám nejaké takéto skúsenosti. Som človek, ktorý už 4. rok nechce nič iné od tohto štátu, len aby som mal právo na kľudný, pokojný život. 4 roky dýcham smrad spálenia gumy, namoreného dreva a iného odpadu a o neskutočnom smrade z ľudských výkalov ani nehovorím. 10 rokov som žil v zahraničí, v Nemecku, Španielsku a v Juhoafrickej republike. No nikde z týchto krajín som sa nestretol s takou aroganciou, drzosťou a odmietaním mojich sťažností zo strany zodpovedných úradníkov, čo sa týka porušovania zákonov a základných ľudských práv ako tu na Slovensku. Zopárkrát sa ma novinári pýtali, že prečo sa nesnažím s mojimi na cudzích pozemkoch žijúcimi susedmi vychádzať. Odpovedám im, že takýto neprispôsobiví ľudia nemôžu bývať v obytnej zóne, musia byť segregovaní od bežných ľudí, pretože majú mimoriadne odpudivé spôsoby, zvyklosti, zvrátené správanie, neustále na sebe vyrepujú ako zmyslov zbavení. Mali už xkrát možnosť dokázať, že sa prispôsobia bežným ľuďom. Dostali zadarmo už 3 domy, no všetky že vraj vybývali a stále sú rovnakí. Zo začiatku, ako sa prisťahovali na pozemok vedľa nášho domu, poda ktorí policajti ma začali presviečať, keďže cigánov dobre poznali, že aby som si zvykal na ich mentalitu, že oni už iní nebudú, proste oni sú už takí. A dokonca šéfka klientského centra v Malackách ma presviečala o nevyhnutnosti dobrého vychádzania si s neprispôsobivými cigánmi, že ako mám presviečať malé cigánčence, aby sa správali slušne, aby nepoužívali uplzlá vulgárne výrazy a bla bla bla. Odpovedal som jej aj policajtom, nikdy, ja sa nikdy nebudem prispôsobovať nejakým asociálom. Ešte k tomu takým, ktorí obsadili cudzie pozemky vedľa nášho domu. No, 4 roky je tomu, čo som sa vrátil zo Španielska na Slovensko, no nestačím sa čudovať, ako sa tu zodpovedné úrady, polícia, prokuratúra, súdy a iné inštitúcie stavajú v tejto problematike. Ako sa snažia ochraňovať tieto živly, veď je to absolútne opovrhnutia hodná zvrátená politika, ktorá sa absolútne už pomaly, ale iste vypomstieva. No najhoršie na tom je, že väčšina obyvateľov Slovenska rozmýšľa v zmysle, že čo sa ma netýka, to ma ani nepáli. Občianska spolupatričnosť je tu na bode mrazu a to je zlé. Ľudia by už mali byť konečne súdržnejší, ako napríklad naposledy pri majstrovstvách sveta v hokeji. Keďže moci páni tohto štátu vidia, že občania čušia ako také stádo oviec, boja sa ozvať, potom sa nečudujme, že si tu neprispôsobiví robia takmer beztrestne, čo chcú. Takzvaní politici bez obáv kradnú, podvádzajú a vlastne sa vysmievajú všetkým občanom. A prečo vlastne o tomto všetkom hovorím? No preto, že tieto svinstva, čo si dovolujú naši politici, to by si v Nemecku ani Španielsku nemohli dovoliť. Tam by boli námestia hneď zaplnené demonstrantmi. Ale čo sa týka cigánov či multikulturalizmu, tak v Španielsku je to veľmi zlé. Žil som 8 rokov v baskickom meste Bilbao a domáci mi vraveli, že centrum Bilbao, štvrť San Francisco, patrila v minulosti k najkrajším, najpokojnejším zónam Bilbao. Je to historická časť mesta, kde ľudia chodievali na prechádzky, oddychovať. No a dnes sa tam neodváži vstúpiť bežný občan ani cez deň, nie to v noci. Žijú tam väčšinou čierni prisťahovalci z Afriky, Maročania, cigáni z Rumunska, proste celá táto oblasť je doslova zaplavená kriminálnikmi, vrahmi, zlodejmi, narkomanmi, prostitútkami. Je to tam strašné. To je výsledok tak nesmierne propagovaného multikulturalizmu. O nevyhnutnosti, ktorá u nás denne presviečajú, vyslúžili súdruhovia z Bruselu a ťažkopádnej Európskej únie.
Jednoducho takéto zvrátené projekty nemôžu nikdy normálne fungovať, ba práve naopak škodia. Preto by sa mala aj naša vláda konečne už uvedomiť, by si mali, že či nám ozaj stojí za to robiť takéhoto poslušného psíka súdruhom z Bruselu, aj čo sa týka štátneho postoja k takmer nedotknutelným Európskou úniou chráneným neprispôsobivým asociálom, u nás veľmi zvláštne nazývaných osadníkov. To len v krátkosti môj pohľad na túto situáciu. Ďakujem vám.